Pokoj vám, drahí bratia a sestry. Poďme si spoločne prečítať zo pár veršov z Božieho slova, zo Svätého písma. Dnes by som vám chcel prečítať zo pár veršov z Evanjelia podľa Svätého Matúša a bolo by to z 23. kapitoly a boli by to verše od 8. až po 11. Následne by sme si povedali zo pár slov na záver a taktiež by som vám prečítal ešte nejaké verše aj zo Starej zmluvy, ktoré úzko súvisia s týmito veršami. Tak dúfam, že každý si niečo nájdete v týchto veršoch, nejaké to slovo, ktoré vás priblíži k Pánovi, ktoré vás obohatí. Tak začínam čítať Evanjelium podľa Svätého Matúša, 23. kapitola. Začínam 8. veršom. Ale vy sa nevolajte rabím, lebo jeden je váš učiteľ, Kristus, a vy všetci ste bratia. A svojim otcom nenazývajte nikoho na zemi, lebo jeden je váš Otec, ten, ktorý je v nebesiach. Ani sa nenazývajte duchovnými vodcami, lebo jeden je váš vodca, Kristus. A ten, kto by bol väčší z vás, bude vašim služobníkom. Amen. Takže nevolajte sa učiteľom, 8. verš. 9. verš. Otcom nenazývajte nikoho na zemi, lebo je len jeden, ten, ktorý je v nebesiach. 10. Nenazývajte sa duchovnými vodcami, lebo jeden je váš vodca, Pán Ježiš Kristus. A 11. verš. Ten, kto by bol väčší z vás, bude vašim služobníkom. Takže ja si myslím, že v týchto veršoch, alebo k týmto veršom asi není nič moc, čo by sme nejakým spôsobom chceli povedať, avšak vidíme to sami, že častokrát povyšujeme naše zvyklosti a tradície nad Božie slovo. Treba mať v pamäti, že to Božie slovo je to slovo, skrze ktoré všetko povstalo. To je ten náš Boh, to je ten náš nebeský Otec. Takže nejakým spôsobom zľahčovať alebo nejakým spôsobom nahradzovať to slovo našimi zvyklosťami alebo tradíciami je nešťastné riešenie. Samozrejme, ja by som ešte pridal k tomu napríklad, áno, lebo častokrát počúvame v tých našich spoločenstvách, združeniach tých kresťanských tie oslovenia, ktoré celkom nie sú na mieste. A ešte by som dodal k tomu 11. veršu, aby sme si teda uvedomili, že o čom to celé je. A ten, kto by bol väčší z vás, bude vašim služobníkom. Tak samozrejme, že nikto sa nemôže nad nás povyšovať, lebo kto sa povýši, vieme sami dobre, je to aj pokračovanie v tomto evanjeliu podľa svätého Matúša, že ten bude ponížený. Čo to znamená, ako si to vlastne predstavovať, že ako to vlastne nejakým spôsobom praktizujeme v tých našich cirkevných združeniach kresťanských. To znamená, že aj aby sme si uvedomili, že aj ten, ktorý nejakým spôsobom vysáva tie koberce v tom spoločenstve, či už v tom združení spoločenstva, alebo v kostole, alebo nejakým spôsobom umýva aj tie záchody, je rovný tomu, ktorý káže to slovo. Čiže jeho služba je rovnako dôležitá a teda dôležitá takisto ako toho človeka, ktorý vlastne je aj študovaný a ktorý teda káže to Božie slovo. Takže nikto sa nemôže povyšovať na nikoho. Všetci sme bratia v Kristu, Pánovi Ježišovi Kristovi, tak ako som to pred chvíľou čítal, áno, z tohto evanjelia. Takže toho sa držme.
A ja by som ešte k tomu dodal zo pár veršov zo starej zmluvy, ako k tomu všetkému pristupovať, čo hovorí Hospodin vlastne na tieto všetky prikázania, ktoré máme, čiže z tohto Božieho slova. Takže idem čítať. Začnem Deuteronómium, 4. kapitola, 2. verš. Nepridáte k slovu, ktoré vám ja prikazujem, ani neujmete ničoho z neho, ostríhajúc prikázania Hospodina, svojho Boha, ktoré vám ja prikazujem. Takže nepridáte, ani neujmete, treba si to zapamätať, treba si to do tej hlavy poriadne dať, aby sme nepochybovali v týchto veciach, lebo to není žiadna hra ani sranda, toto sú veci, ktoré každý jeden kresťan musí ovládať. A taktiež by som prečítal z knihy Prísloví, a to je 30. kapitola, 6. verš. Nepridaj k jeho slovám, aby ťa neskáral a bol by si postihnutý v lži. Takže to je len potvrdenie toho, čo sme hovorili. Čiže nič nepridávať, nič neuberať, nič navyšovať, nejaké zvyklosti alebo tradície. To nie je vôbec správne. Je to nešťastné riešenie, ktoré vedie k záhube. Samozrejme, ešte by som prečítal z knihy Kazateľa a bolo by to z 3. kapitoly a bol by to 14. verš. Viem, že všetko, čokoľvek činí Boh, bude trvať na veky. Nedá sa nič k tomu pridať, ani sa nedá nič od toho odňať. A Boh to tak učinil preto, aby sa báli pred ním. Amen. Takže, drahí bratia a sestry, konajme tak, ako je písané v Božom slove. Nepridávajme, nezľahčujme nič, lebo táto cesta svojvole vedie do záhuby, čiže cesta k smrti. Cesta k Pánu Bohu je cesta k životu a k tomu večnému životu. Tak ako sa píše v Božom slove, že prebud sa, ty, kto spíš, a bude ti svietiť Kristus. Je najvyšší čas, aby sme sa prebudili z toho všetkého, čo činíme, čo páchame. Aby sme sa nejakým spôsobom zachránili a zachránili aj tých svojich blízkych a blížnych. Tak ja vám ďakujem opäť za pozornosť. Verím, že každý ste si niečo zobrali, niečo, čo vás obohatilo a niečo, čo vám pomôže v tom vašom boji o záchranu. Tak ja sa s vami lúčim tým pozdravom svätého apoštola Pavla, a to je pokoj a milosť od nášho Boha Otca a od Pána Ježiša Krista. Nech je s vami. Amen. Buďte požehnaní. Ahojte.